by som vás v mene regionálnej poľnohospodárskej a potravinárskej komory v Trnave, Senici a v Galante srdečne privítal na dnešnom seminári organizovanom v Jaslovských Bohuniciach na tému program rozvoja vidieka na obdobie 2014-2020. Myslím si, že je to veľmi zaujímavá téma a o tom svedčí aj samozrejme vaša účasť. Včera sa nám konečne podarilo zverejniť na stránkach platobnej agentúry aj metodický pokyn, usmernenie ministerstva práve k nariadeniu 342 z roku 2014, takže myslím, že v časti aktuality od včera je metodický pokyn zverejnený. Je to vlastne výklad jednotlivých ustanovení o tom, čo vlastne budeme aj dneska hovoriť. Veľká časť vecí je tam zahrnutá. Je treba povedať, že od roku 2015 sa nám menia kritériá oprávnenosti na poskytovanie priamych platieb, kým v minulosti to vlastne bolo iba obhospodarovanie poľnohospodárskej pôdy a dodržiavanie pravidiel krížového plnenia. Od roku 2015 v podstate stanovujeme ako legislatívny základ to, čo bude platobná agentúra kontrolovať, výkon určitých minimálnych činností, samozrejme pravidla krížového plnenia, no a vstupuje do toho ponovom aj prvok aktívneho poľnohospodára, kde teda máme definíciu z európskeho nariadenia. Ja poviem len veľmi stručne o ekológii. Ten, kto realizuje ekologické poľnohospodárstvo, nemusí dodržiavať green. To je tá jedna jediná výhoda, že na neho sa nevzťahujú 3 plodiny, 5% na ornej pôde. Ten, kto má ekologické, automaticky plní greening a má nárok na tú platbu 70 €. Teraz niečo podrobné k tým znevýhodneným oblastiam. Horské oblasti prakticky zostávajú nezmenené, pretože tam je nadmorská výška svahovitosť, čo sa nemení historicky, čiže tam je náraz len o 200 hektárov proti predchádzajúcemu obdobiu. Razantne sa mení kategória BK-čkových, teda biofyzikálne kritéria, to sa mení a menia sa špecifické oblasti. Sú vymedzené na základe pravidiel, ktoré sú platné pre všetkých 28 členských štátov. V celkovej bilancii nám do znevýhodnených oblastí podľa nového vymedzenia spadá 1 240 610 hektárov, čo je pokles o 32 393 v absolútnom vyjadrení oproti roku 713. V individuálnom vyjadrení vypadáva viac ako alebo takmer 93 000 ploch, ale pribúdajú noví, ktorí doteraz v nevýhodnených oblastiach neboli. Pribúda tam 60 000 hektárov. Takže nariadenie vlády na staré môžeme zabudnúť 488, ale máme tu nariadenie vlády číslo 342 z roku 2014. K 15. máju, keď podáte žiadosť, tak sa znova budete zaväzovať, že s presnosťou na 2/10 miesta deklarujete správne výmeru. Jednou zo základných podmienok je v prípade, že deklarujete celý diel, nie ste povinní mať vymedzené hranice tohto dielu. V prípade, že nedeklarujete celý diel LPISu, ale časť dielu LPISového, v takom prípade je vašou povinnosťou mať tú hranicu, ktorá nie je zrejma z terénu, máte povinnosť ju mať zakreslenú na mapách a máte povinnosť ju mať vymedzenú v teréne. Žiadateľ deklaroval celý diel, pretože ho zakružkoval. V takom prípade zakružkoval celý diel, nemá povinnosť vyznačiť si hranice dielu, pretože tieto sú zrejme z LPISu. Toto je ale vzorový podnik so vzorovo udržiavanými hranicami. Druhá situácia, žiadateľ, keď deklaruje časť dielu, v takom prípade tú hranicu, ktorá nie je zrejma z terénu, tu má povinnosť mať vyznačenú. Znamená, na mape je zaznačená čiarou tá hranica a v teréne musí byť vymedzená. Či to bude betónový plot, či to bude železný plot, drevený plot, alebo 2 kolíky, alebo rozdielnosť kultúry, alebo rozdielnosť plodín je na vás. Ale túto povinnosť evidujete a zaväzujete sa ju plniť už od roku 2011 a táto povinnosť sa nezmenila. Platí aj v roku 2015. Ešte ďalšia otázka. Považuje sa za oblasť ekologického zájmu greening, keď sa zaseje lucerna, tá bude na poli 4 ruky s podsevom metonohu jednoročného, ako krycia plodina, ktorá bude na pôde len do júna a vymizne pri prvej kozbe. Môže táto lucerna, ktorá je teraz založená, považovať za oblasť ekologického záujmu. Samotná lucerna samozrejme môže byť použitá pre
účely oblasti ekologického záujmu, ako deklarujete ako dusík viažecú plodinu. Pokiaľ tam budete niečo do toho podsievať, už octen to nie je oprávne. Lebo nemôže tam byť nejaká miešanka. Aký je časový limit, kedy je platobná agentúra povinná oznámiť začiatok vykonania kontroly? Toto je častá otázka. Prosím, aby ste sa nehnevali na našich kolegov kontrolórov. Veď sa má tak, že európske nariadenie prísne limituje čas, kedy smiem oznámiť kontrolu pred samotným začiatkom. Kontrolu smiem oznámiť maximálne 14 dní pred začiatím kontroly. To je na plochu, na pôdu. V prípade živočíšnej výroby smiem toto obdobie ohraničiť na maximálne 48 hodín. Pri auditoch Európskej komisie sme preverovaní. V zásade sú preto naše kontroly neoznamované. Neoznamované znamená deň alebo viac dní predtým. Sú v zásade neoznamované. Ale v deň, keď idem k vám vykonať kontrolu, tak kontaktujem na telefónnom čísle toho, ktorý je uvedený v jednotnej žiadosti ako oprávnená osoba konať za žiadateľa. Odporúčame, aby ste si prečítali to usmernenie 943 a aj prílohy k nemu, lebo v prílohách máte napísané tie podmienky, ktoré máte dodržiavať. Čiže ešte raz vám veľmi pekne ďakujem a som veľmi rád, že takéto podujatie sa nám podarilo spraviť. Ďakujem.